No a po tým Vasiľovým výroku poprosíme dívčataši o jednu spievanku a prejdeme na časť serióznejšiu. Hamletivský вопрос byty či nebyty sobі Василь Турок клав не len v časi, keď перекладав до русинського язика по перший раз в історії великого Шекспіра, але положив собі його і в часі, keď sa na novo ламала судьба Русинів по року 1989. Svojou víziou і своїм некомпромісним просаджуванням інтересів тої народностної меншини sa став найвизнавнішою особністю новодобої русинської історії. Був председом Русинської оброди, председом Світового конгресу русинів, ініціатором кодифікації, основателем і підпорователем русинської преси. Між його близьких співпрацівників патрили Олександр Зозуляк, котрий днес, на жаль, не є між нами, але допомагав нам матеріалами о Васильові. Але є tu пані Анна Кузмякова, довгорічна редакторка Народних новинок, бивша председкиня Русинської оброди. Але і отець Франтішек Крайняк, карикатуриста Федор Віцоц і сучасний председа Русинської оброди Мартин Караш. Takže тепер будуть споминати на нього люди, котрого виділи з тої серйознішої stránky, z toho серйознішого боку. Попрошу, як першого отця Крайняка. Ďakujem za slovo. Tak voľno viem povil. Tu sa takotre veci už spomianuli, ale ja bych hotil dať taký duchovný aspekt i jomu, i Vasilovi, bo znamená, nebol cerkovná osoba, ale víril v Boha. A keď mu dakoli tak hovorí, bo sme boli dokonce v Dánsku, sme boli 10 dní v jedno. A keď mu hovoril, že však treba do cerkvy príti, viem povedal, joj, tá popiv sluchaty. Nebar, že popiv sluchaty mám. No ale mene furt nejak poslúchal, a keď sme debatovali, aby si dovali o takotrých vecach, tá povie, tak treba, oče, máte pravdu. Takoj po revolúcii, vo 89. roku, keď sa osnovala v Labirci Rusinského Broda, prišiel, ukázal sa, bol tam jeho brat Michal, prišli na faru, a tak sme debatovali. Prosto, my sme už robili preklady liturgičných kníh do rusinského jazyka a vin takoj porozumil tomu. Znal, že treba kodifikovať rusinský jazyk. A znal, že i v cerkvi ho treba na misiu. A my sme už mali takotre veci preložené, a він підпорував toto.
A хочу spomenuti, napríklad, він inicioval, bo sa prosil, što máte už preložené. A my či ostatníma ričami sme mali i malý katechizm pro rusínske deti. A він povedal, vydáme ho. A spravda rusínska obroda v 91. roku vydala malý grekokatolický katechizm pro rusínske deti. Taký modrý, 10 000 kusів. A sme rozdávali vsiad. To bola jeho iniciatíva. A potom, keď sme tak debatovali, tak znal, že treba nám, Rusínam, hierarchiu. Že by sme sa mali o koho perti. A dodnes je to boj o to, že by Rusín, grekokatolík mali hierarchu. Či to bude ordinár, či pomičný episkop, ale je potrebné, že by sme sa mali o koho perti. A rozbývali tot rusínsky liturgičný jazyk. A він, pamiętam, to bolo na fari v Midžlabircach, jak mi hovoril, v rusínskej obrodi zrobme sekciu cerkovnú. A dúmam, že jeden čas aj bola a vlastne dal taký impuls ku tomu, že boli sme tam, otcové duchovné, Rusína, a založili sme výbor rusínskych sviaščeníkov. Ale to bol len taký neformálny. No a potom z tej iniciatívy sa zrodilo Obštestvo svätého Joána Krstiteľa, ktoré poznáte, bo vydávame Artos, vydávame kalendár a bojujeme za toto naše riči. A takisto, pamätám, na fari hovoril, treba vám, grekokatolíkam, Rusínam, časopis. Jak rusínska obroda budeme vydávať len v Pište. No ale samo sobou, že potom už po časi sme osnovali Obštestvo Jana Krstiteľa a začali sme vydávať Artos i rusínsky grekokatolický kalendár. Znal o všetkom a podporoval nás. A ešte jedna taká spomínka, to bolo takoj po revolúcii, išiel do Ameriky a tam mal kontakt s Kočiškom, archiepiskopom. A privíz, a to veľká žertva jeho bola, že z Ameriky privezli das 30 škatuľ knih, ktorý im dal archiepiskop. Pro nás, pro Rusíniu. A він všetko toto knihy dal mi. A teper súď v biblioteci Obštestva svätého Joána Krstiteľa. Tak už len dodati, nebol cerkovná osoba, ale mal v srdci víru, znal, že nad nami daž to je. Tak vičná pamäť mu. Ďakujem šumni. Aňo, môžete vezmeš slovo tepetka? Buď taká dobrá. Прошу ся, ці познати то ту пані, що є на фоці. To Aňa Kuzmiaková. To je ja, bo Martin Karaš, predseda Rusínskої вроди, а й член вибору Rusínskої вроди не знають, že tam je ja, nevірять, že to je ja. Ja by začala svoje spomínania na Vasília takým jedna stáťa, ktorá vyšla Slovenský východ, či sa to zvalo. Generáli bez vojska. A to bylo konec jednej časti môjho života, kde takzvaný, vlastne ne takzvaný, ale jestvujejší dnes Sojuz Rusíniv Ukrajincів dal vypoviť všetkým redaktorom, tak za toto tá stáťa sa nazývať, že ostali tam len funkcionári a 16, alebo neznám, koľko nás bolo redaktori, kde stali vypoviť, takže ostali na Sojúzi Rusíniv Ukrajincів generáli bez vojska. Toto vojsko sme mali byť my. Príčina bola taká, že chodili sme išli v novom žitiu vydávať polovinu po rusínske, polovinu po ukrajinske, Holos Rusíniv sa to zvalo, što malo vychodiť po rusínske, ale toto nám neprmkli nám naše šéfové todišne.
No a dali, jak hovoríte o Vasilovi Turkovi. Ani neznám, z čoho začínati, bo він začínal, keď vystúpal takde pred ľuďma, tak začínal, ľudia dobre, dámy, panové. A tak išla už jeho rozumná reč. Ale хочу povieť, že nikda sme sa nebojali, že povísť dáš to durné. Znali sme, že to bude múdre. Tu už bolo povedeno, že má prehľad o ruskej klasici, o slováckej klasici. Nebudeme už toto hovoriť, bolo to spojené s teatrom. Ale ja by povedala, bo jak dneska jakoś, neznám čom, vidžu pohrib toho 7. novembra. Znam, že oče Krajňák, vy ste ho mali chovati, ale ste boli vtedy kvôr a choval ho otec Popovec. A jako mi smutno, bo vidžu to tú čestnú vartu. Herci teatru Aleksandra Duchnoviča stojati kolo toj trúny. A mi to pripadalo, jaké by byl svitový kongres Rusini, bo boli tam ľudia z Rumunii. Petro Trochanovský, z Poľska boli ľudí, z Maďarska boli ľudí. Hattinger, písateľ rusínsky z Maďarska. Prosto тут виступи, котрі приходили, телеграми смуточні, то було доказ, що чим був Василь Турок. Василь Турок, že vám nespomínala všetko, što sme mali jak osnovu, jak začal byť predsedom Miši Vlavircu, keď ho zvolili na prvším sejmi. Neznám, čija dumka to bola, že by Vasil Turok byl predsedom, ale tot človek, ktorý mal takú propozíciu, bardzo dobrý zrobil, bo tých prvších 10 rokov to bola bardzo ťažká robota, bo my sme začínali jak na Zelení Luci. Jak náš konkurent zo Sojuzu Rusíni Ukrajinci mali autopark, mali organizačnú štruktúru, my nemali nič. My začínali od nuly a Vasil Turok i zhodou todišného direktora Jaroslava Sisaka dali nám prízemnú takú kanceláriu, kde teper je, dúfam, že ekonomičné oddelenia teatru. Tam sme začali tvoriť novinky. A išli to tie novinky, keď sme sa s Nebiškou Malcovskou Mariou, písateľkou našou, stretli s Vasilom Turkom a Vasil nám, tak dnes, čo ja znam, začiatkom 90. rokov vyšľoval, že holky, budú rusínske novinky, bude časopis. A on si domali, čo tam bude. A 21. augusta vychodiať národné novinky, kde je mala možnosť i ja robiť jak redaktorka i stričati sa často s Vasilom i sluchati jeho mudré slova. A o tým, že jaký byl Vasil, jak Vasilia uznávali, jak bojoval za to, že sme byli vyslobodení zo zatvorky, ktorí sme byli skoro 40 rokov. Že by nás republika, štátny orgán uznávali za rovnoprávnu národnosť. Že by sme mali svій jazyk kodifikovaný, že by sa učil v škole i tak ďalej. To je i zasluha Vasila Turka. I jeho zasluhou vychodili knižky, jak napríklad perša z nich, tu otca Krajňaka, malý grekokatolický katechizm pro rusínske deti. Abo vojme taký učebník, hej, čím sa začínať učiť rusínsky jazyk na školách. Zašto Vasil bojoval čítanka, bukvar i tak ďalej. A o tým, že Vasil Turok byl veľká osobnosť rusínskeho ruchu, jem vzala kolem jednu novinku, bo keď vmer, tak byli všetky novinky večerník i tak ďalej, boli zaplnené tou správou. A tu je odišla duša Prešovského divadla Vasil Turok. A ja si dúfam, že odišla aj duša rusínskeho ruchu smrťou Vasila Turka.
Ďakujem. Ešte vám zabudla poviesť jednu vec, že Svitová rada Rusíniv na počest toho, že Vasil Turok bol 10 rokov predsedom Svitového kongresu Rusíniv, tak dávať takú prémiu. A tu je ukážka, jak to tá prémia vyzerať. Prémia Vasila Turka Heteša, ktorú ja i tepr na 15. kongresi Rusíniv, ktorý byl u nás v Ljubljanskoj kupeľak vystala. Takže i v tým mám čest, že im dostala prémiu Vasila Turka Heteša.